Zdravím všetkých, kteří vládu Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračování z hry Overwatch. Hráme na Eichenwald, bránime a jsme v skupinke s Mini Ninjom a Richie. Mu Ninja 211 level, slušná je. Pozdravujem do videa, obidvaja. A na Eichenwalde dajme si niečo také, dajme si Symmetru. No neviem, Symmetru by som si mohol dať. Apple King, ale keď ho invitneme, tak typujem Junkrata. Dáme si Junkrata, dajme si. Ahoj, dáme si Apple King, aby sa tiež k nám pridal. Ahoj, matey. Ahoj, matey. Chcel som niečo vyskúšať, či sa dá preskočiť odtiaľto? Nie, to sa nedá preskočiť. Vedeli ste, že sa dá obletieť toto dookola? Anna, Genji a Diva vedia obehnúť toto celé dookola. Hlavne keď útočíte, keď budeme útočiť na tejto mape, tak si to vyskúšame. OK, počkajme, dajme si tam rýchlo ešte bombu. Ó, zničili mi, videli mi to, že ako tam dávam. Niekoho som dostal. Ej, kontestujú nám bot. Možno tam bežali naši. To mu odstrelil. Oh shit. Zabijú. Nezabijú to. Áááá, som sa, že ešte to padne na tie rachejtle, čo z nás vypadávajú. To bola pekne vysoko. Musíme to zatlačiť za ten oblúk, lebo keď sa budú takto dostávať moc dopredu, tak to tam neubránime. Ale možno keby chodili po jednom, tak by to bolo fajn. Budú pekne feedovať. Máme 67%. Pekne z vrchu, videli ste to pro? Jeden ďalší, tam dole. Sem poď. Prečo sa hýbať? Haha, ako zotrel kladivom. Dynamo napíšeme, že... Močíme. Hej, počkaj, to bolo niekde tu. Ops, Justice. Poďme ti hentej moc nenarobím. To ja musím držať týchto. Poď sem. Ah, Anna, tu by sme mohli dať. Čau, poď sem. Tu máš. Oh, shit! Tam išiel. Dobre, tu sme mali. Zatiaľ to držíme, fajn. Kde sú všetci? Nezabili sme ich všetky. A už niekto ide, dobre. Môžeme, som sa bál na chvíľku. Vidíme do vzduchu zo zadu. Plonk! Ha možno príde za nami. Hej, niekto je na bode. Nespí. Á, Genjo, že tu. Dáme sem pascu, tak. Henta je dobrá.
No, vbehni do tej pasci. Bože, tak aspoň, že. Dobre, ďalší je dole. No, vybuchni. Dobre, mŕtvej. Jak sa nám darí? Damage 6700, krása. Ohohoho, jak si zetrel! No, po mne potrebujem ultimate. Wow. Nie, prišiel som o to. Pomsta. Dobre, to ich zahnalo hen tam. No, nikoho? Hej, niekto je na bode, niekto je na bode. Už není, papa. No tak, padni. Som vedel, že urobí. Ale pomohlo mu to. Neskoro. Pekne. Pekne a jednoducho. To mal Richie. Ukáž, čo si urobil. Pochvál sa. Ohohohoho, zhodil ho dole, ešte mu zamával. A Anna. Plonk, plonk, aj po nej. Hahahaha. 34% z celého týmu, celko slušne. Všetci kvitli. To bola dobrá hra. Junkrat je na tejto mape neprekonateľný. Je aj na útoku, aj na obrane. A skúsime, keď budeme teraz útočiť na tej mape, keď sa podarí nájsť skupinku. Ooo, nepodarilo. Ale pripojil sa k nám... Kto sa k nám pripojil? Počkať, aj tu Richie, Mini Ninja, Apple King SK a Alex 8000 a potom... To som ja. Musím počkať na novú hru. Čo už. Podarilo sa, našli sme Mumbani. Je nás ale 5. A žiadna komunikácia. Hohoho, to bude masaker. Útočíme. S kým by sme mohli zaútočiť? Tu sú všetci ale takí dosť nabuchaní. Tu sú 145, 212, 190 level. Á, 70, Alex. OK, nie som na to najhoršie. 80, Apple King. No, s kým by sme mohli zaútočiť a byť pritom troška úspešný? A tak. Dajme si... No neviem sa normálne rozhodnúť, to je moc veľký výber, tak vám poviem. Genjiho už majú. McCree, McCree, naďaleko, ja sa nikdy netrafím. Fara tiež fajn, už tu je. Tracer, Tracer je strašne pomalá. Teda, čo to trepem? Ne, že pomalá, ale... To je presný opak pomalej. Anjong! High functioning psychopath. OK, ideme. Šup, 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 šup. No tak, dajte ho dole. Dobre. Dobre.
Dobre, mŕtvej. Čo to do mňa stiela? Ja ty tu do mňa stieláš. No, bez som ju nabil akurát, ale dal som jej headshot, fajn. Rýchlo dopredu, dopredu, pušnite to. 10-9, už mám skoro nabitý, mám ultimate. Bola rýchlovka ináč. Tam jedi za nami, idú z hentej strany. Máme rýchlo, rýchlo, objektív, objektív. Sakra, netrafil som ho. O, Ríšina zhýluje, celkom fajn. Tak. Tam išiel dnútra? Máme to, máme to. Máme to. Ale. Ó, oh, tá sa vyhla headshotu, ale teda fakt, že hej. Som to pekne načasoval. Kde, tam je? Au. Ale musíme tlačiť payload. Tam je hore. Okej, vidím, to je až celkom super. Nečakal som, že to budeme v peťke takto v pohode tlačiť. O, oh, merci, keby som dal dole, to bolo super. Hej, to ma tu mrazí. Okej. Aj po mne. Škoda. Jedna ma mrazila, druhá ma laserom. O, oh, a som hore. No tak, nedáme tu merci dole. Bože, nemohol som musieť treť. Lebo ona ich teraz rezne. Mám ultimate zase. Nejak rýchlo sa nám spawnuje. Ale naši to furt tlačia, kúknite, jeden je tam stále. O, nie, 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 dobre, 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 dobre. Kaď, chcem, aby ten orb z nás vypadol. Vzadu, vzadu, vzadu. Dobre. No tak, dole. Au. Potrebujem troška healovať, potrebujem troška healovať. Á, dobre, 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 už ide. No tak, nabí sa. Dobre. Pozrieme, či niekto ide z tejto strany. Som to vedel, že ide. Ne, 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 a som vonku, dobre. Dobrú mej majú. Kde si? Je tu si. Posúvame to dopredu, dobre, to som zavrela. Á, nestihol som dať tu mej ešte. Dal som Junkrata dole, ale už ďalej to nešlo. Ale tlačíme to akože brutálne. Mal by som sa asi zmeniť, ale nechce sa mi dať... Som dlho nehral za Hanza. Go. I've got you over you. Sniper.
Kde? No tu daj biač. Tlačíme to tam. O nie, som mŕtvý. Ale to tam, výhra. Jo, já som živý. Pekne. GG, mini ninja. Koľko ti dal dole? S ultimatom, no ukáž sa. OK. Bez ultimatu. Pekne. Pekne. Ale definitívne healer. Ten bol dobrý. Richie. Drtič zase stál furt na... Wonderful. Na tom payloade. My sme porobili bronz. To nie je také zlé. Damage taký. 9 eliminácií. Prepare your defenses. Ideme sa brániť. Dáme si Torbjorna. Myslím, že ričím už po tejto hre. Ja už svoje žiťa stále vyrušujem. v pohode. Ja niekedy ale si zvyknete, že proste nemôžem odpísať, keď hrám. Tak chvíľu to trvá. Niekedy to nevšimnem, tak tiež ospravedlňujem. Kam sme to mohli dať? Catchphrase! Nie, stojíš mi tam, pozor! Nie, nie, dobre, není to dobre dávať. No, nevadí, no. Tak, my sa dáme do bojovej polohy. Ideme na to. A nie, budeme oné. Budeme radšej strieľať. Budeme to páliť len tak, aby sa nám dobilo rýchlo. Aby sa nám dobil ultimate. Oh shit, tam je hore. Tracer, a je po nej. Tu je. Dali sme si armor, tak. Nezabili sme ho. No, tu sú všetci. Niekoho sme dostali, ale... fuck. Všetci idú odtiaľto. Dajme sem turret. Dobre, super. Dobre. Kde je ďalší? Tam je vzadu, aha. Padol dole? Máme ultimate, super. Počkáme, kým prídu, potom to im pustíme. Need
O, to som vedel, že to letí rovno na nás. Á, bacha. Náš turret je ako na tom, v pohode. Tak, mrtvolka. Tuto zámeť tiež dole. Fantázia. Kde je, hore? Tu je. O, to som nechcel. Haha, dal som im mercy dole. No a čo povieš teraz tomu? Hej, armor. Tak, potom. Haha, ju to rozšupovalo. Tu máte armor. Potom, tu je armor. Tak. Musím, že je to. Ne? A, tu sú, hen tam je. Trafil som, že? Raz. Pome, zabijú. Je. Oh. Au. Rovno koleso medzi oči. A pešiel som o vežu. Usnú všetci. Škoda. Ach jo. Ale behli sme to užitočne. Statočne. O, zničili mi vežu. No tak, jak to, že ju nemôžem zabiť? O, šimol ten kor. OK. Čas na zmenu. O, tak nie, žijem, aha. O, čo ma zabíja? Čo ma zabíja? Tu jak? Počiť preč? No, už nestihnem. Kúrnik. OK, teraz už je fakt čas na zmenu. Dáme si Junkrata. Ja ho mám raz teraz strašne rád. Vňak moc to tlačia. Sú tam krásne pokope. Mám 3 zlaté medaile. Hajnún. Kde je Hajnún? Tam sú vzadu. Dozadu. Však stopli sme ho. Pôjdu z vrchu, no jasne. Snáď si nečakal, že vyhráš. Tak, pohádžeme im to tam dole. Poďme sa, že vylezú odtiaľto. Ja tam nedokážem dohodiť. Pome, breaknite mu ten shield. Á, to je mačo.
O, z vrchu tam dal turetu. Myslím, že prídu z vrchu. To je útočný Torbjorn. Máme ultimate, nemohli by sme to ani hodiť. Koľko ich je pri tom? Á, málo. Dobre, jedného sme dostali. Á, tento ma tu vzadu trieskal rukou. Dotlačili to, ne do to. Bože, rýchlo, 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 rýchlo späť. Do prčíc. Všetci sú tam, to asi dajú. Do 0,25. Rýchlo, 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 rýchlo. Ale... Ja tu som vás zabil. To bolo tesné! Mini ninja. Lukáš, čo si vyparatil. Pekne. Dostal som kartičku. 30% damage z týmu. Super, super. Tak líhneme to, aby si mohol otvoriť box. A my sa uvidíme pri ďalšom pokračovaní z Overwatch. Tu bol Vlado Portos. Majte sa.